Je dominantou Horného Šariša. V minulosti chátral a hrozil mu zánik. Partia nadšencov sa rozhodla ho zachrániť. Reč je o hrade v obci Zborov pri Bardejove. Dnes tam oslavovali 5. výročie začiatku jeho obnovy. Zborovský hrad bol postavený v prvej polovici 14. storočia. Pôvodne slúžil na ochranu uhorského pohraničia a obchodnej cesty do Poľska. Od 18. storočia začal chátrať. Následne ho poškodili boje prvej svetovej vojny. Pred 5 rokmi sa však našli nadšenci, ktorí sa pustili do jeho obnovy. Zborovský hrad pred 5 rokmi pripomínal jedno rumovisko, kde rastol hustý les, kde rastli kriky. Všetko to bolo v Búrine. Neodradilo ich ani to, že hrad patrí medzi najväčšie na Slovensku a teda je tam najviac roboty. S niektorými časťami sa museli popasovať. Veľmi náročná bola oprava vstupnej branovej veže. Ďalej veľké statické poruchy boli na polygonálnej bašte. Ťažké oriešky nás čakali aj v palacovej časti hradu. Bol tu severný palacový múr, ktorý bol prakticky pred zrutením. Naposledy som bol pred rokom. Vidno, že sa spravilo toho veľa. Na hrade sú zamestnaní 3 murári. Úrad práce im poskytol 14 ľudí. Za 2 roky by mali podľa Vladimíra Kaminského najviac ohrozené časti hradu zvládnuť. Obec víta, že vďaka nadšencom dominanta regiónu dostáva svoju niekdajšiu podobu. Bolo veľmi veľa snách na opravu tohto hradu ešte pred pár rokmi dozadu, ale stále to nejak viazlo, tapalo. V rámci 5. výročia obnovy hradu si pre návštevníkov pripravili ukážku šermiarov z Prešova. Nepoužívame naboje hlavne, aby sa niekomu neublížili, a ako obchávku používame kvalitný slovenský toaletný papier. Ale oni takedy používali seno, staré handry, namočené v niečom, aby to malo ten lepší efekt. Na hrade bolo doposiaľ preinvestovaných približne 150 000 eur. Združenie ich získalo od Ministerstva kultúry, rezortu práce, obce, ale i darcov, ktorí hrad pravidelne navštevujú. Maroš Černý, RTVS.